Dňa 13. novembra sa uskutočnil volejbalový turnaj zmiešaných družstiev, ktorý sa odohral na zdravotníckej škole. Zúčastnili sa ho triedy Quinta až Oktáva a 1. a 4. ročníky. Ako sa volá váš názov tímu? On to 1A. Ako vznikol takýto zaujímavý názov? No, len tak spontánne, len tak nás to napadlo. Takže ako sa volá váš tím? Vlčáci. Ako vznikol takýto zaujímavý názov tímu? Náš pán profesor Tyredy nás tomuto názvu inšpiroval. Ako sa volá váš tím? Tak náš tým sa volá Hlavné vypínače. Ako vznikol takýto zaujímavý názov vášho tímu? Povedzme, že našeho spolužiaka to napadlo a tak sme použili tento názov, jak náš tým. A ako sa cítite pred vašim úplne prvým zápasom na gymnáziu? Super. Áno, sme pripravení to vyhrať. Ako sa cítite pred vašim prvým zápasom? Tak ja si myslím, že máme celku veľkú šancu, predsa máme nadúpaný tím, tak uvidíme ale. A ako sa cítite po vašom prvom zápase? Niečo, čo by ste zlepšili? Určite tam je čo zlepšovať, prohrali sme, ale nebolo to až také zlé. Ako sa cítite pred zápasom o 3. miesto? No tak myslím si, že máme na to, určite zabojujeme a dúfam, že vyhráme. Čo treba zlepšiť? Čo treba zlepšiť? Tak určite príjem, možno podania by mohli byť lepšie a samozrejme blokovanie. Ako ste spokojní so svojou pozíciou? Ja si myslím, že sa to mohlo byť horšie. Na budúci rok to ideme vyhrať, takže sme spokojní. A kto bol pre vás najťažší super? Ten najťažší super bol vlastne Septima, s ktorými sme aj prehrali, ale tak musíme vedieť aj prehrávať. Ako sa cítite ako víťazi dnešného turnaja? No, myslím, že všetci sa cítime veľmi šťastne, pretože sme dali do toho veľmi veľa síly našej, takže sme šťastní. Kto bol pre vás najťažším superom? No, keďže sme vyhrali a my sme najlepší, tak nikto. Čo sa vám dnes na dnešnom zápase najviac páči? No, myslím, že to bolo fajn. Aj podpora od druhých tried bola super, ale tak celkovo tá atmosféra bola super.